On je taxikár. Kam ideme? A oni sú naša spása. Vozidla, ktoré idú za nami, nás zrejme prenasledujú. Spolu. Len pokoj, nechám ich, nech nás predbehnú. Sed nie, je to nebezpečné. Nás musia zachrániť. Nastúpte. Vy ani len netušíte, do čoho ste sa zaplietli. A nenechajte si újsť poriadne nebezpečnú jazdu. Držte sa! Dwayne The Rock Johnson. Bežte, rýchlo, bežte! Vo fantastickom dobrodružstve Útek na horu čarodejníc. Vo štvrtok o 20:25 na Pluske.